katastrofa. Čo zás? Vy ste tá najhoršia trieda. A vy zase najhorší určite. Poďme na tie vaše vysvedčenia. Aspoň budeme mať konečne 2 mesiace pokoj. Damian, poď. Damian, ak tu okamžite neprídeš, tak ťa nechám prepadnúť. Číl, však obaja vieme, že už sa to nedá. Som triedny učiteľ? Áno. Takže ja môžem všetko. Ďakujem. Však odkedy sa olizuješ s Evou, tak si zhoršil známky z jednotiek na dvojky. Keby len známky. Ty nerozmýšľaš ničím iným, len tým dole. Však hormóny. Ako učiteľ biológie by ste to mohol chápať. Dáme sme si k tejto telenovele popcorn. Poďme ďalej, Sára. Tak toto zasa bude. Nejaká trojka tam je, ale inak pekne. Chceš, môžeme skúsiť aj inú trojku. Hovedo. Poďme ďalej. Adony, ty ma nikdy nesklameš. Dojde dneska na zápas. Hráte s tým Prešovom, že? Rozbijeme ich. Si moja hviezda, moja. Mbappé. Eva, poď. Jemné zlepšenie tam je, hlavne z matiky. Mala som doučovanie. Veľa doučovania. Ale už dosť. Tieto veci si nechajte na doma. A to najhoršie nakoniec? To ako myslíte? Prepadol si. Počkať, čo? Decka, s vami sa vidím po prázdninách a tebe, Peťo, držím palce. Tak to teda nie. Čo prosím? Nechajte ma prejsť. Nie, Tak všetkým vykecam, ako každú hodinu chodíte slopať do kabinetu. to neurobíš. Ako sa s matikárkou olizujete. Všetko je vybavené. Krásne prázdniny.